Tak ako vždy, tak vidíme priority do roku 2012 cez oči našich zákazníkov. Vychádzame najmä z rozsiahlych štúdií, ktoré IBM absolvuje po celom svete. Či už sú to diskusie s CIOs alebo CFOs, po prípade CEOs. Máme reprezentatívnu vzorku, ktorá nám hovorí, čo očakávajú naši zákazníci v tomto roku. Tie rozhovory prebiehajú zhruba z 3000 CIOs alebo CFOs po celom svete a tie závery, ktoré sme z toho získali, sú zhruba následovné. Hlavné trendy v tomto roku pokračujú a budú sa ešte viacej kryštalizovať a profilovať. Prvá oblasť je zjednodušenie interných procesov, čo v zásade znamená, že zákazníci naďalej budú chcieť šetriť, budú chcieť zefektívniť interné procesy, tak aby vedeli fungovať efektívnejšie, jednoduchšie a samozrejme na konci dňa aj profitabilnejšie. Ako príklad môžem uviesť neustále zjednodušovanie procesov v rámci IBM, kde v našej stratégii do roku 2015 očakávame výrazný podiel na hodnote našej akcie, ktorý príde práve z ušetrenia kvôli zjednodušeniu našich interných procesov. Takže to je prvá oblasť, ktorú očakávame vo svete, tak ako to vidia naši zákazníci IBM. Druhá oblasť samozrejme vyplýva z toho, že na svete máme stále viac a viac dát, či už je to z IT oddelenia, alebo je to z mobilných handsetov, alebo je to z RFID čipov. A ten náraz dát je taký masívny, že stále väčší problém je, ako spracujeme tie dáta, tak aby nám naozaj slúžili, aby to len neboli dáta, ktoré sú uložené na diskoch. To znamená, že druhá veľká oblasť, ktorú jednoznačne IBM vníma ako dôležitú a do ktorej investuje nemalé investičné prostriedky vo forme akvizície alebo vývoja výskumu, je práve oblasť business analytiky a optimalizácie. To znamená, ako z dát, ktoré máme, urobíme dáta, ktoré vieme čítať a na základe ktorých vieme vyhodnotiť tú situáciu a v ideálnom svete a v ideálnom prípade, ako vieme predikovať, čo sa stane ďalej, tak aby nám tie dáta pomohli rozhodovať sa ďalej. Tieto dve priority, čiže zjednodušenie interných procesov a analýza dát, sú témy, ktoré zjednocujú priority CFOs a CIOs. To znamená, že tieto dve funkcie sú k sebe stále bližšie a v zásade ten záver je taký, že majú jednotné priority. Tretia oblasť, ktorú očakávame, či už vo svete alebo na Slovensku, je oblasť cloud computingu, ktorá samozrejme vo svete rezonuje už dlhšie. A myslím si, že dozrel čas, tak ako to vnímame aj pre našich zákazníkov, aby naozaj tie prínosy, ktoré cloud môže priniesť, začali využívať. A myslím si, že sa to udeje v tomto roku. Práve preto, že cloud pre rôzne účely naozaj vie priniesť signifikantné úspory pre fungovanie IT u našich zákazníkov. Ďalšou oblasťou, ktorej sa IBM určite bude v tomto roku venovať, je oblasť Smart Planet alebo inteligentnej planety, ktorej sa venujeme dlhodobo a je to náš strategický pilier. Ide o to, že chceme ako firma prinášať inteligentnejšie riešenia rôznych oblastí pre jednotlivcov, pre našich zákazníkov a v konečnom dôsledku aj pre spoločnosť. Sú to oblasti ako vzdelávanie, ako zdravotníctvo, ako oblasť sociálnych vecí, alebo oblasť inteligentných miest a ďalej. Ako príklad môžem uvieť, že v tomto roku začíname s analýzami pre niektoré krajské mestá, ktoré majú pomôcť mestám nastaviť si ich vlastnú stratégiu, kam sa chcú posunúť od teraz do určitého obdobia budúcnosti niekoľkých rokov a my im pomôžeme nastaviť tieto priority a zistiť, ako im vedia firmy nášho typu pomôcť v realizovaní ich strategických plánov. Samozrejme sú to všetko oblasti a témy, ktoré sú veľmi dlhodobé a veľmi komplikované a zákazníci musia urobiť veľmi vážne rozhodnutie, keď sa do týchto tém pustia, pretože to vyžaduje veľa energie, sústredenia a dobrej spolupráce, dlhodobej spolupráce. Je málo firiem, ktoré vedia takúto kompetenciu poskytnúť a v oblasti Smart Planet, samozrejme IBM, je firma, ktorá tieto riešenie prináša.